Takže ako prežívate víťazstvo? No je to fantastické. Mal som sen, takedy ešte u mňa boli novinári, asi pred 5 rokmi, ja som povedal, že aký cieľ mám s holubami dosiahnuť. Som povedal, že dosiahnuť olympiádu. No, dosiahol som olympiádu a nakoniec som aj vyhral. Tak musí byť to fantastické. Áno. Aj zimomriavky bývam. Ale. Dobre. A čo plánujete s holubom? Idete do chovu, budete pretekať s ním? Neviem ešte. Boli už ponuky. Ponuky boli, neviem. Manželka sa tvári, že treba ich asi zvážiť. Čo hovorí manželka? Tešíte sa s pánom manželom? Tak ja sa teším z toho, že sa teší on, lebo keď to bola jeho túžba dostať sa na olympiádu a keď ešte aj vyhral. Takže teraz sú zahojené všetky rany, keď trávil čas v holubníku, že? No, tak môže byť. A ešte to dostala ako darček k narodeninám. Ešte ten deň presne som mal narodeniny. Ale môžete prezradiť aj koľko rokov? 58. Tak to ešte... 16. Keď som sa dozvedel, keď som tu bol ráno, že vyhral môj holub, som akurát mal narodeniny. 58 rokov. Tak duplovaný darček. Tak duplovaný darček. Tak to je krásny darček a... Toho už sa neviem lepší predstaviť. No. Áno, čo by sa mohlo stať? Keď ste vyhrali 10 000, tak... Tak to neberiem tak ako toto isté. Že? Toto je krajšie. A čo plánujete v budúcnosti? Čo plánujete v budúcnosti? Zdravie hlavne by bolo, lebo ja som operovaný na srdce. Dokedy dožijem, neviem, ale tým holubom sa chcem venovať už aspoň do sveti. A holuba... to zdravie dovolí, samozrejme. Áno, a z čoho ste vychovali holuba? Aké holuby sú rodokmeni? Z vašich holubov, alebo to z tých originálov? Tam je ešte chytil, kopálek, tam je z maďarských holubov nádazdy, čo takedy pred 3 rokmi tak trošku maďarskú akceloval, či ako by som sa vyjadril. A na tých starých holuboch ešte chytilových fakticky je to založené. To u nás bol chovateľ Janko Horskaj sa volal, ten zomrel na jar. A tohto holuba mi daroval na jeseň, pred smrťou. A z toho vychované je toto mláďa, čo je tam. Čiže to je ako vďaka tomu chovateľovi. A ten Jano Horskaj bol taký nestor holubárstva, dá sa povedať, ako 75-ročný zomrel. Aj to v holubníku zomrel, odpadol v holubníku a našli mŕtvého. Tak vám ďakujem pekne, nech sa vám darí, 58 rokov, to je taký vek ešte, že máte veľa pred sebou. 40-ročný bol som operovaný. Tak už to máte zrepasované. A... Mal by som znovu ísť teraz, mi oporúčajú zase operáciu. Tak to treba zvážiť do sezóny, lebo čo chvíľa máme sezónu chovnú, potom pretekársku, potom výstavnú. Takže viete, holubári chodia na operácie, ženia sa a umierajú asi medzi sezónou, takže... Medzi peknými ženami. Ďakujem. Takže nech sa vám darí.